Takže prosím vás o pozornosť. Chcel by som v prvom rade poďakovať občianskej iniciatíve Zvolen Západ, ktorá robí veľa prospešných akcií na Presvitisko, ale aj v podstate ľudí, čo je vlastne veľmi dobré, že aj v oblasti športu, ktorá pripravila tento turnaj už po niekoľký ročník. Sami vidíte, aké podmienky na škole vytvorili a som rád, že ste sa zúčastnili aspoň v takomto počte, keďže to vypadalo predtým, že bude veľa prihlásených, koľko ľudí neprišlo. Celý odovzdám pani Alžbeta Staníková, viceprimátorka Zvolena, a pán Albin Žerky, predseda občianskej iniciatívy Zvolen Západ. Prešli by sme k vyhlasovaniu jednotlivým výsledkom. Kategória žiaci. Tretie miesto. Ďuraj Stanislav. Ďuraj Stanislav. Na druhom mieste skončil Patrik Kasan. Poprosil by som, aby neodchádzali, všetci traja sa vyfotia. A na prvom mieste bez jedinej porážky Aleš Majerčík. Takže prosím nastúpiť tuto ostatným, aby sme mali nejaké to foto aj na Z2 podujatia a do Zvolenského žurnálu. Ďakujem. Prejdeme k kategórii od tých najmladších k tým najstarším, v kategórii veteránov. Tretie miesto, Milan Blaškovič. Chlapcov by som poprosil, aby sa zaradili už. A starší chlapci počkajú. Na druhom mieste Jozef Filo. A prvý medzi veteránmi Rudolf Vohnacký, 70-ročný. Hráč. Takže poprosil by som spoločné foto. A ideme to rad radom. Kategória profi. Tretie miesto. Michal Satmári. Na mieste druhom Patrik Krajč. A na mieste prvom Oliver Kováč, jeden zo sponzorov turnaja. Mali sme tu ešte aj kategóriu mužov, kategórii muži tretie miesto, Patrik Bajer. Na mieste druhom Stanislav Mackov.
No a na mieste prvom Rudolf Ochnacký. Poprosíme foto. No a máme tu ešte jednu cenu, tak ako sme zvykli vždycky dávať nejakú tú cenu fair play a myslím si, že tentokrát bolo zlá rozhodovanie jednoznačné. Jediná žena v súťaži, Ľubica Jarabeková. Poďakovať za účasť. Dúfam, že sa nikomu nič nestalo. Poprosím vás ešte, aby ste si po sebe potom upratali fľašky a podobne. Takže... Dobre. Takže stretneme sa budúci ročník. Dúfam, že vo väčšom počte, ale kvalite dobre ako tento rok. Ďakujem vám všetkým za účasť.